Pozrime sa na to. Pú, to je rybacinka. Prosím? Prepačte, nestihol som obed. No nevidím to moc dobre. Je tam príliš veľká tma. Váš podvozok je komplet zničený. 1000 eur za opravu auta. Sa zbláznili? Pán doktor! Pardon. Á! Kriste na nebi! Čo je? Trochu ma seklo. Stárnem. Mal by som ísť na cisársky des? Nebudem chodiť okolo horúcej kaše. Ešte by som ju tu rozlial. Pozrieme sa ešte na ultrazvuk. Nezomieraj! Cedric, nezomieraj! Prepačte, som veľký fanúšik Harryho Pottera. No to je Róza. Máte v bruchu tanier? To je mikrovlnka! Aha. Bez okuliarov nevidím ani pič. No, budete to mať ťažké. Bude mať asi tak 4 kila. Je mŕtvy. Čože? Pacient, ktorý sem dlhé roky chodil, je mŕtvy. Škoda. Pán doktor, ja si omdliem. Nebojte sa. Pri pôrode to dáte ľavou zad. To už je dneska druhý pacient.